Túto situáciu určite poznáte všetci. Idete si večer lahnúť s tým, že chcete už konečne spať, lebo sa cítite unavení, tak samozrejme chytíte do ruky telefón, prejdete si nejaké TikToky, pozriete si nejaké Reelska na Instagrame, podpisujete, poprajete dobrú noc, položíte takto telefón, takto si lahnete a neviete zaspať. Lenže v tej situácii, keď človek nevie zaspať, tak prichádzajú veľmi divné otázky, na ktoré podľa mňa nikto nepozná odpoveď. Prečo je pizza okrúhla v štvorcovej krabici, krája sa na trojuholníky? To je otázka, na ktorú že podľa mňa nikdy nikto nepoznal odpoveď a nikdy nikto odpoveď ani poznať nebude. Potom prichádza otázka, či je zebra biela s čiernymi pruhmi alebo čierna s bielými pruhmi. To proste 50% planety si myslí toto, 50% planety si myslí toto. A teraz, že ktoré je správna odpoveď, že vyber si, že podľa nálady. Dorozumie sa pes zo Slovenska štekaním so psom z Nemecka? Je tam nejaká iná frekvencia toho štekotu? Jeden šteka po nemecky, druhý šteka po slovensky. Keby štekal po slovensky, bolo by to... Keby štekal po nemecky, bolo by to... Nie, srandem, zlý vtip. Sorry, pardon, ja sa ospravedlňujem. Samozrejme, potom prichádzajú aj otázky ohľadom existencie. Ako sme vznikli, prečo sme vznikli, jak sme vznikli, či sme vôbec vznikli, či nežijeme v nejakej simulácii, že nás niekto ovláda, prečo človek reaguje takto na niektoré veci, prečo reaguje takto. Potom samozrejme človek si začne v hlave prehrávať rôzne situácie, ktoré sa v živote stali, rozmýšľať nad tým, prečo som v tej situácii nezareagoval takto, prečo som vtedy neurobil toto. Teraz, keď nastane takáto situácia, spravil by som toto, počas tejto hádky by som povedal toto, kebyže mám v tej situácii nožík v ruke, tak by som... Nie, srandem. Samozrejme, v Robloxe, hej? Peace out, Roblox, Minecraft. Samozrejme potom prichádzajú aj otázky typu ako vznikla Zem, kedy vznikla Zem, prečo vznikla Zem, sme vo vesmíre jediní? Toto je inak otázka, ktorú si kladiem veľmi často a ja dúfam a verím v to, každý večer sa takto modlím, že ak tam hore niečo existuje alebo niečo, tak prosím vás, dojdite nás pozrieť, ale nezničte nás, nenapadnite nás, nerozbúrajte túto planetu, viem, že my sme sprostí ako populácia, všeobecne ľudia, ale máme šancu sa zlepšiť a prosím vás, nespravte z nás otrokov a nebičujte nás obrovskými bičmi a nenechajte nás ťahať vaše 620 000 kilové lode, ktoré určite sem všetci donesú, vzducholode, taniere a ja neviem čo všetko, normálne medzidimenzionálne galaktické super ultra zbrane, ktoré takto by zničili nie že našu planetu, ale že celý vesmír. Ako potom vyzerajú mimozemšťania? Vyzerajú rovnako ako my? Viete si predstaviť, aké by to bolo smutné, keby proste sem priletí mimozemská loď a proste všade dym, otvoria sa dvere a zrazu z nej vystúpi proste taký istý človek ako sme my? Od malička verím v to, že existujú mimozemšťania, ktorí sú takýto zelení, veľkú hlavu majú, takéto majú oči, takto majú prsty a vyprávajú, že E.T. volá domu a vystúpi proste z toho, tej lietajúcej lode, z toho taniera proste taký istý človek z mesa a kosti ako sme my. To je proste, toto sú myšlienky, ktoré ma trápia každý jeden večer. Rovnako ako Vidrail spomínal vo svojom videu, viete si predstaviť situáciu, že by k nám došli mimozemšťania a pozreli by si naše filmy, ktorých proste zabíjame mimozemšťanov, bojujeme s mimozemšťanmi a myslíme si, že sú vlastne hrozba pre našu planétu, ale zas na druhú stranu predstavme si, že by došla nejaká ultra super vyvinutá populácia sem k nám a normálne by nám pomohla, normálne takto by zastavila vojny, svetový mier a my by sme proste z roka na rok postupili, čo sa týka rôznych technológií tak ďaleko, že dovidenia. Že pokiaľ má teraz starý človek problém s telefónom, tak ja by som mal zajtra problém používať vesmírnu loď. To proste, to ja tomuto nerozumiem. Umelá inteligencia, hej, ktorej sme sa všetci báli. Predstavte si, že proste nastane situácia, že umelá inteligencia ovládne svet. Toto všetko sú proste scenáre a situácie, ktoré sa mi odohrávajú v hlave každý jeden večer, keď ležím v posteli a ja už neviem, čo mám robiť, pretože ja si vždy na ne odpoviem. Vždy si nájdem odpoveď, ktorá ako tak vyhovuje mojej hlave, že si poviem, že dobre, že toto by mohlo byť v pohode, nad touto otázkou už rozmýšľať nebudem. Samozrejme na ďalší deň nad ňou rozmýšľam znovu, nad tou istou otázkou, na ktorú som si už našiel odpoveď. A ja proste nerozumiem prečo. Či hus a kačka sú niečo ako Češi a Slováci, že proste majú podobný jazyk, dorozumejú sa a či oni sa medzi sebou dorozumejú, hej? To ja proste tomuto nerozumiem, sú otázky, na ktoré potrebujem odpovede, prosím, veľmi rýchlo mi napíšte do komentáru odpoveď na každú jednu otázku, ktorú som položil v tomto videu, ja to potrebujem. Až sa mi z toho vypol mikrofón. Aká hudba je vo vesmíre, ak existujú vo vesmíre nejaké iné civilizácie? Akú architektúru tam majú? Aké jedlo tam majú? Čo robia? Chodia do roboty, zarábajú peniaze, majú tam veci zadarmo, platia tak vysoké dane, majú transakčnú daň? Ja proste potrebujem všetko toto vedieť. Môj život proste speje k tomu, aby som ja na všetky tieto odpovede našiel otázku. Nie, odpoveď.
do mačičky. To bude najviac random video, čo som natočil, ale proste potreboval som s vami zdieľať tento tok myšlienok, ktorý som v sebe držal posledný týždeň. Ja verím tomu, že sa nájdú ľudia, ktorí to majú podobne jak ja, zmýšľajú podobne jak ja, pýtajú sa tie isté otázky čo ja a budú mi na ne vedieť odpovedať. Nezabudni dať like na toto video, nezabudni ma sledovať. By the way, ak ste dopozerali až sem, tak neskutočne cením podporu, ktorú ste mi dali pri videu so Speedom. Malo to, že extrémne čísla na pomer čísiel, ktoré mávam pri ostatných videách. Vybuchlo to, že enormným spôsobom. Neskutočne ma to motivovalo a preto teraz tu ideme rozbehnúť. Vy si užívajte deň, užívajte si krásne leto, choďte sa okúpať, choďte ošpricovať frajerku, to vyznelo veľmi divne. A ja som Paťo a čau.